starošitinstve som si kúpil stojan v tvare konskej hlavy. Podľa vonkajšieho zľadu nebolo na knižnom stojane s konskou hlavou nič pozoruhodné. Hladko vytesaný z čierneho kameňa, výraz nečitateľne nevýrazný. Najzvláštnejšie bolo, že nemala svoj náprotivok. A tak som sa poobzeral po celom stánku a snažil sa ho nájsť. Podstavce na knihy sa zvyčajne dodávajú v spároch. Samozrejme. Ale tento bol samostatný. Zamotal som sa a vybral som si ešte pár vecí. Nič zvláštne. Svietník, malú vázu a o 24 dolárov neskôr som vyšiel zo slabo osvetleného obchodu, mrkajúceho v teplom majovom slnku. Váza bola pre moju mamu. Deň matiek sa rýchlo blížil a ja som chcel dať niečo pozorné a vedel som, že sa jej to bude páčiť. Sviečka a konská hlava boli pre mňa. Tešil som sa na nočné čítanie s malou sviečkou horiacou v držiaku a pozorným tajomným koníkom ako spoločnosťou. Keby som vedel v to, čo viem teraz. Keby som to len vtedy vedel. Nikdy by som sa tej konskej hlavy nedotkol. Technicky to bolo o deň skôr, ale nechcel som čakať, tak som dal mame darček v sobotu. Z vázy bola nadšená. Ukázala, že natrhala niekoľko šeríkov, tento rok skoro, a vložila ich do vázy, ktorá bola vystavená na viditeľnom mieste v kuchynskom okne. Viem, že byť tínedžerom znamená, že milovať svoju mamu je hlboko nemoderné, ale boli sme si vždy blízki. Je to tiger, keď ide o jedno deti, a stála pri mne bez mihnutia oka od naozaj mizerných časov na strednej škole až po vysokú, keď sú rovesníci tí najposranejší ľudia na svete. Všetko bolo nakoniec vždy v poriadku, pretože ona dokázala urobiť to, aby to aj bolo v poriadku. Som jeden z tých šťastných. Alebo aspoň som bol. Ale v ten večer som sa usadil na svoje zhovievavé čítanie, kuželevá sviečka slastne strašidelne blikala, konská hlava ostražito stála na nočnom stolíku. Nie som poverčivý, ale milujem horory a bol som hlboko v pazuroch Lovecraftovho psa, keď ma úplne vydesili hodiny na povale, ktoré brutálne hlasno húčali a oznamovali 3 hodiny. Vyskočil som, srdce mi búšilo a potom som sa trochu sebavedome zasmial, že som bol taký hlúpy. Ale hodiny normálne neodbijajú hodiny. Jeho hlboký zvučný hlas sa ešte stále ozýval chodbami, čo bolo zvláštne, lebo vždy sú ticho. Máme ich špeciálne nastavené tak, aby nezvonili. Pokúsil som sa toho striasť a vrátiť sa k svojmu príbehu, ale môj pohľad pristal na konskej hlave. Prisahám, že vo svetle sviečok slabo striebrne žiarila, čo dávalo ešte menší zmysel ako zvonenie hodín, ale silno som zažmurkal a žiara zmizla. Čo to do pekla? Zvedavo som po ňom siahol, obratil som ho v rukách a pozorne som skúmal, či v ňom nie sú nejaké zvláštne znaky. Nie úplne prekvapený, ale trochu sklamaný, keď som nič nenašiel. Len rovnakú, hladkú, akúsi obyčajnú rezbu a nič viac. Položil som ju späť na stojan, nepritomne som si pohľadil čelo a vrátil som sa ku knihe. Ešte som ani nestihol dotvoriť knihu, keď za spálňou zrazu prehnal studený vietor, zhasol sviečku a šepkal mi po pokoške ako ľad. Moja lampa zablikala, potom sa ustálila. Potom sa v mojej izbe náhle rozžiarilo strieborné svetlo, ktoré ma oslepilo, zatiaľ čo som si to nechápal v posteli a zvieral svoju knihu ako plišového medveďa. Zúrivo som žmurkal, kým sa mi zrak nevyjasnil. Nič sa nezmenilo. Lampa vrhala normálne svetlo, knihu som stále držal v rukách. Knižný blok sedel presne tam, kde som ho nechal. Sviečka dokonca opäť horela. Ale viem, čo som cítil, čo som videl. Na krku sa mi zježili chlpy a vstal som, aby som skontroloval svojho mladšieho brata Roryho. Bolo trochu zvláštne, že bol po incidente s hodinami stále ticho, pretože je len malý, vlastne bábetko. A v najlepších nociach nespí veľmi dobre. A po studenom vetre a strieborných bleskoch v mojej izbe som pocítil potrebu ho skontrolovať, hlboko otrasený, nevediac prečo. Ticho som sa prešuchotal po chodbe s knihou v ruke. Dvere jeho spálne boli trochu pootvorené, tak som ich posunul až na doraz a hneď som sa cítil lepšie. Mama ho hojdala v hodiacom kresle z rbového prútia, nežne ho kolísala a spievala mu jemné uspávanky. Niečudo, že bol tichý. Tie uspávanky sú čarovné a nehámbim sa povedať,
že mi ich spievala ešte na strednej škole. Keď som prišiel domov plačúci a nevedel som sa upokojiť. Až keď mi roztrvadila vlasy, sladko sa usmiala, prvne ma stískala a spievala uspávanky. Usmieval som sa, operel o zárubňu a sledoval, ako hojda Roryho a upokojuje nás oboch svojim hlasom. Zliadla a úsmev mi opätovala, ale len na sekundu. Pretože v nasledujúcom okamihu jej pohľad preletel cez moje rameno a jej výraz sa skrútil do grotesknej masky hrôzy, horšej než čokoľvek, čo som kedy videl, dokonca aj v nočných morách. Moje telo okamžite stúhlo. Púl sa mi zrýchlil, pyžamu mi zalial studený pot, keď som znova pocítil ten ľadový vietor, ten tros v chrbte. Mohol som len sklamane sledovať, ako sa mi po boku zmotňuje strieborná hmla a potom pomaly nadobúda tvar. Nechápal som, čo vidím. Človeka? Mimozemšťana? Nejaké stvorenie? Bolo to určite humanoidné. Ale tým z akákoľvek podobnosť skončila. Štíhli a hladko svalnatý, pod modrosivou kožou sa v nepravidelných intervaloch nepokojne črtali záblesky strieborného svetla. Povrch pokrývali zvláštne znaky, takmer ako tetovanie, ale ja som tie symboly nerozoznával. Jeho uši sa zužovali do ostrých hrotov, dravé a ostražité, zuby bledé a ostré. Strieborné oči príliš jasné na to, aby som sa na ne mohol pozrieť bez toho, aby som v hlave pocítil náhlu, pálivú bolesť. Tak veľmi som chcel kričať, vrhnúť sa medzi mamu a Roryho. A túto vec. Ale nemohol som sa pohnúť. Ani mama sa nemohla. Prestala sa kolísať, jej hlas zmlkol. Rory začal plakať. V jednej sekunde bol pri mne, v druhej sa zmotnil pri mame. Pozeralo sa to na ňu a zlomyselne sa usmievalo. Dal by som čokoľvek za to, aby som mohol niečo urobiť. Čokoľvek. Ale bol som nepoužiteľná socha, idiotský kus ľadu, skala bez mozgu. Nedokázal som kričať, plakať ani žmurknúť. Mohol som len zrôzou sledovať, ako sa mení na striebristý dym, ale lenivo preniká mame do nosa a úst, pričom s každým panickým vdychom vniká hlbšie. S mamou sme si zakliesnili pohľady. Obaja sme boli vystrašení, nechápaví, bezmocní. Trhalo mi to srdce na kusy, keď som vedel, že ju to bolí. Vedel som to podľa jej očí. A ja som nemohol urobiť nič, aby som to zastavil. Slzy jej ticho sklzli po lícach, ale dym sa jej stále strácal v nose a v ústach. Nútil ju vdychovať to stvorenie ako jed. Keď ho vdýchla naposledy, v očiach sa jej nakrátko strieborne zablesklo a ja som vedel, že mama je preč. Tá vec ju ovládla. Skvele sa na mňa usmievala so zubami, ktoré neboli celkom jej, s očami, ktoré ma boleli až do špiku kosti, s perami, ktoré sa zlomyselne krútili v tvárie, sa jej usídlila krutosť, ktorá tam nepatrila. Obrátila svoj pohľad na Roryho a ticho zavrčala, čím ho okamžite umlčala. V žiadnom prípade nevedel, čo sa deje, do čerta ani ja nie. Ale zmlkol, zo strachu alebo z niečoho iného. Potom tá vec začala spievať, upokojujúce uspávanky, tlmenými a striebornými tónmi, hlasom, ktorý nebol mamin, ale čiastočne aj bol. Trochu bohatší, trochu melodickejší, takmer luxusný. S potom zvodnosti, ktorý sa vynie celým hlasom a spôsobuje, že cítim ostré bodnutie viny za to, že som to počúval a neznášal to. Skoro, ako keď si namiesto domácich úloh prezeráte na internete, skutočne opozle sračky a bojíte sa, že vás pri tom chytia. Alebo pôjdete do pekla, ale pozeráte to na to ďalej. Tak som sa cítil. Stál som v zamrznutom pocite viny a počúval, ako spieva jednu uspávanku za druhou. Hojdala môjho malého brata, až kým nezaspal. Potom otvorila ústa a začala zhlboka dýchať, ako by z neho vysávala vzduch. A ja som sa už druhýkrát musel pozerať, ako tá vec zraňuje moju rodinu bez toho, aby som ju zastavil, aby som mohol urobiť čokoľvek. V Roryho bruchu sa začal objavovať žiara, ktorá potom stúhla do tvaru gule. Bolo to krásne a vyzerala čistá a posvetná. Po chrbte mi pretancoval mráz, keď som si hlúpo pomyslel, že vidím jeho dušu. Na chvíľu som bol taký zasiahnutý úžasom a bázňou, že som zabudol, čo sa deje. Ale potom sa mi to všetko vrátilo s rachotom, keď sa tá vec nadýchla ešte hlbšie a dýchala takmer agresívne, lačná po tejto guľôčke svetla. Vysalo tú guľu z Roryho tela, cez úst až k tesákom a s odporným hltom svetlo prehltlo.
Všetko svetlo v Rollyho tele zhaslo. A nemyslím tým svetlo z lampy alebo baterky. Myslím tým svetlo, energiu, auru, ktorá vám hovorí, že niekto žije. Ako by tá prišla len zvakla vypínačom a Rory zomrel. Len tak. V jednej chvíli bol živým, hravým, energickým malým novorodencom a v ďalšej chvíli nič. Ťažitko na papier, hrudka kože, detské baculatosti a mäkkých kostí, nič iné. Cítil som, ako mi stúpa žlč do hrdla, keď sa to stvorenie pozrelo hore a usmialo sa. Potom zúrivo zívlo a ukázalo všetky svoje odporné tesáky. Ako by práve zhotlo tú najobrovskejšiu sítu večeru, ale teraz bolo naozaj unavené a potrebovalo sa zdriemnuť. Niečo sa vo mne zlomilo. Konečne som sa vymenil z akéhokoľvek zovretia a urobil som jedinú vec, ktorá ma napadla. Hodil som po ňom knihu. Nie je to veľmi hrdinské, ale bolo to najlepšie, čo som dokázal. Príšera sa zasmiela a jedným neopatrným švihnutím pazúrov knihu odhodila. Potom ma poboskala, oslepila ma ďalším strieborným bleskom a zmizla. Kým som sa znova rozliadol, mamino telo sa sklátilo v kojzacom kresle a Roryho mŕtva postava sa bezvládne krčila v jej náručí. Kričal som ako zmyslov zbavený a nemohol som prestať. Kričal som, až som mal pocit, že mi oči vyskočia z hlavy. Kričal som, až mi horelo hrdlo, až som mal pocit, že mi krvácajú pľúca. Dlho potom, čo otec vybehol zo svojej izby, nevnímajúc všetko, čo sa práve stalo, snažil sa ma obieť a utešiť. Kontroloval mamu a Roryho. Volal záchrannú službu. Dlho potom, čo dorazili, čakal som v otcovom náručí s očami vydesenia upretými na tela mami a brata. Dlho potom, čo oboch vyhlásili za mŕtvych. Potom, čo im vyjadrili predbežnú sústrasť. Potom, čo môj otec začal zlykať. Ešte dlho potom všetkom som kričal a neprestával. Až keď mi jeden zo zdravotníkov jemne priložil ihlu na krk a v miestnosti sa zotmelo. Otec ma príde občas navštíviť do bláznica, ale veľa si nepovieme. Každou návštevou vyzerá starší a unavenejší. Hovorím mu, aby neprichádzal, že je to v poriadku. Viem, že by bolo lepšie, keby na mňa úplne zabudol. Ja som pomník našej hrôzy, žije vo mne, udržiavam ho pri živote už len tým, že dýcham. Mal by ísť ďalej, začať nový život s novou rodinou a tváriť sa, že to naše bol len zlý sen. Mám svojho otca celkom rád, ale nie som si istý, či sme sa niekedy naozaj vedeli mať radi. Mama bola moje srdce a Rory bol môj sladký malý brat. Ale otec, že sme boli len neurčito zdvorili spolupývajúci, viac než čokoľvek iné. Ale on za mňou stále chodí a vyzerá za každým starý. Jedného dňa jednoducho poviem ušetrovateľskému personálu, aby ho nevpúšťal dnu. Oslobodím ho od rodičovských povinností, pošlem ho žiť skutočný život. Aspoň má ešte šancu. Moje srdce zomrelo spolu s mamou a Rorym, keď ich tá vec zavraždila. Nemôžem to prestať vidieť. Prežívam tú scénu v pamäti, v snoch. Ušetrovateľský personál je taký milý. Čítal môj spis, vie, čo som povedal polícii a neskôr psychiatrom. Som si istý tým, čo som videl, aj keď niečomu z toho nerozumiem. Navrhujú mi všelijaké racionálne vysvetlenia, ale ja ich nemám. Tvrdohlavo sa držím svojho príbehu, pretože viem, že je to pravda. Moje umelecké projekty sú samý dym, blesky a smrť. Meno Lullaby Lucy je na nich načmarné tak hlboko, že niekedy papier pretrhnem bez toho, aby som si to uvedomil. Nepamätám si, že by som ho napísal, ani že by som naň myslel, ale opakujem si ho ako jedovatú mantru. Duch, ktorý ma prenasleduje, spolu so spomienkami na mamu a Roryho. Uzamknuté v mojej mysli navždy, až do okamihu mojej smrti. Viem, že tu bude. Viem, že budem chovancom tohto ústavu až do smrti. Niekedy sa tvárim, že som v Lovecraftovom príbehu, že som jednom z postav a toto je len príbeh, ktorý sa mi stal a je to len výtlačok v knihe, nič viac. Len trocha zábavy pre niekoho, kto si to prečíta. Zachvoje sa a potom sa tomu zasmeje. Pretože to nie je skutočné. Nestalo sa to naozaj a nemôže sa to stať ani jemu. Ja to dokonca nazývam Arkham Asylum, čo mi prípada nepríjemne výstižné, ale zamestnanci sa hrajú, lebo sú milí. Niekedy ma volajú Lovecraft, čo je jedna z malá vecí, ktoré ma skutočne rozosmejú. Držím sa pri sebe a predstavujem si tú vec, ako mi vyvraždila rodinu a ukradla život. Zaujímalo by ma, či je to ešte niekde vonku. Láme mi to srdce.
a neprestáva lámať, ako Sisyfos odsúdený na večné tlačenie svojho kameňa do kopca, nesmyselné a prekliaté. Bolesť sa nikdy neskončí a moje srdce sa nikdy neprestane lámať, pretože si myslím, že je to tak. Prajem si veľa vecí, želám si, aby som nikdy nešiel do toho starožitníctva, aby som nikdy nevidel tú konskú hlavu, aby som jednoducho odišiel, aby som si ju nepriniesol domov, do života, aby som neohrozil svoju rodinu, nedotkol sa jej, nedovolil, aby zavraždila moju mamu a brata, aby sa nič z toho nestalo a aby to nebola moja vina. Ale predovšetkým viac než čokoľvek iné s horúčkovitou bolesťou, ktorá mi páli kosti. Želám si, aby to bol len príbeh.